Dom Midreal ponúka na predaj poschodový rodinný dom v obci Kapušany v zastavanej časti obce. Dom sa nachádza na pozemku o výmere 321 m2. Je napojený na všetky inžinierske siete, a to voda, elektrika, plyn a kanál. Rodinný dom sa predáva v pôvodnom stave. Na dome boli vymenené okná za plastové biele. V cene je zahrnutý pozemok a rodinný dom. Na pozemku sa taktiež nachádza garáž a studňa. V blízkosti rodinného domu je kompletná občianska vybavenosť, predajňa potravinárskeho tovaru, pohostinské odbytové stredisko, základná škola a podobne. Pre viac informácií nás kontaktujte prostredníctvom kontaktného formulára na webovej stránke www.dombydreal.sk.